Čau ľudia, vítam vás z tohoto videa. Ideme na admin party. Sme to zmeškali, nie? No, áno. Lebo ideme docela neskoro. Lebo už sme dávno mali akože natáčať. Len mali sme menšie spoždenie. Takže už ideme teraz, ale hlavne nech to stíhame reálne. Klamem o tom, že idem s ním lyžovať. A čo je? OK, ja kašlem na to. Radšej si dám čapičku. No, ty pôjdeš na tie tréningy, ak chodím ja? OK. Tu máš si zober ten posledný. Okay. Však ja už mám 2. Ty už máš 2? Áno. Tak počkaj, ja si zoberiem henten. Lebo však... Alebo však ty máš 2, tak to necháme na pokoji. Ja mám 1. A tak si ho zober. Máš. OK. Zatiaľ idem postaviť. Budovať som ho poslali babu. A ideme urobiť ten glitch teda. Ľudia, ideme vám ukázať jeden glitch s týmito dorčíkami. A čo vraj, ak sa opraví voda... Kúkajte, proste vám to dá takéto proste stoly s dorčíkami a... Balónik, balónik, balónik. Tari, dari, ta, ta, tali, tali, ta. To je môj kamarát, balónik je môj kamarát. Tari, dari, ta, tari, dari, ta. Balónik je môj kamarát, balónik je kamarát. Tiri, diri, dit. Čo robíš? Balónik je kamarát, balónik je kamarát. Tali, da. Vidíte balóny sprosté. Tak ja ich dám preč. Akurát. Sluchaj, vy! Poďme dať preč tie balóny, aby tam nezabadzali. Počkaj, ja idem lusterko. Ja neviem, či už skončil, ja sa bojím, že už skončil. Jakže skončil. Takže, že už ten admin skončil. Čo? To neskončil určite. Nemohol by. Týmto ostatní ľudia neprestanú hrať, tak... OK, máme sa OK. vrátiť pri campfire. Ja som pri kempe. No, poď. Na čo si bereš pálny food? Keď aj tak nám to spavne to. Ten. Búrka! Búrka! Tornádo! Ráne ich odfúknuté balóny. Ja ich dávam preč. Ale poď mi pomôcť. Teraz ich tam bude trošku viac. Ale inak ja viem, že za chvíľku bude končiť tento update. Chcel si niečo povedať? Iné? Nie. Dia. Diamanty.
Kámo, to koľko ich tu spávnuje? Ja neviem. Že Luky ide ich po mne 5. Mám 29. Ešte tu je 30 mám. Ja už mám Mne to 37. úplne už zasekáva. No. Proste dneska to už seká. No však. Ja to asi odpojí. Tu je ešte jeden dia. To mňa to za chvíľu odpojí. No, dúfam, že nie. A nie. Akože by som chcela povedať. Ešte tu je dia. Ja už mám 41, akože dia. Takže... Ja mám 31. 33. Či 43. Kameram, neviem, či toto. To už mám vyhnúť, lebo ja viem, keď som bol na Vynabusenom, tak s týmito diamantmi už docela končí. Neviem, či... Neber to, neber to. Vidíš, že ja s tým niečo robím. Ja už sa to akože doseká. Ale neber to. Ja neberiem! Kto to bere? Nie, nechaj lámový je jeden. Luka, nešiel by si spať na dodávke. Tu je ešte hore dia. Jeden dia. Dobre. Tak sa som si ja pobral. Akože už skončil, určite už skončí. Musel už. Musel. Takže aby som sa chcel ísť kúkať na ten nový update. Takže... Píšťala. Sekera. No tak možno ani neskončil. Ale už za chvíľku podľa mňa aj skončí. No áno, lebo... Si idem ochočovať ľudkou. A ja. Tam mám stronghold. OK. Akože nice, ale... Akoby... Dúfam, že nespavne Oliver... Vieš to myslím, to silné akoby svetlo. No dúfam, že áno. Ty dúfaš, že to spavne? No áno. Ty chceš, aby to spavnul? Aby sme cez noc videli však. No zase áno, ale tak... Podľa mňa už skončil, však už nič nespavné. No zase áno, ale však možno ešte nevieš, čo má spavnúť. Ja by som si už išiel vyskúšať ten nový update. Tak počkaj, hrajme to ešte aspoň 2 minúty. Dobre, volaj. Ja nepotrebujem moc banku. Ja moc banku nemusím. OK.
teraz hlavne nájsť Bela alebo tačno. No. Čo? Alfa, teba si zoberiem. Alfa, ja teba si zoberiem. Nedy. Kamu tu už tak, kde musí byť Bela. Oh. Teraz vidím lepšie na Bela. Na Bela som chcel povedať. Čau. Čau. Čus. Ty kde si získal Bera? Či ty si Tu? V tejto lokácii. Aha, tam je Ber. Tak ten už je môj. Oliver. A tu je... Pôjde po mne, on ide po mne. Už idem ho ochočiť. Ježiš, mnohí ho zabili. Ideš ma oživiť. Áno, však. Mnohí ho... Come to the golden chest. Tam ideme, tam ideme. Giantsack. Prúd, dobre, mám prúd, takže je to dobré. OK. Ja sa idem pozrieť, že čo mne padne z tej gold chest. Z tej golče spadla reálne koláče. Silná, akože... Dobre. Čau. Čus. Ja? Nepamätám. Ja budem za chvíľu hungry, takže ja už idem pri oheň. Však ja to isté. Ale mám zase málo HP. A ja mám málo HP. To ma teraz náhodou dať do hyper. Dorčík. To berem. Ja som sa si mal... No, skončil. No, už musel skončiť. No, tak si ja to libujem. Ľudia, a mimochodom ja s vami učím a zdiaľča. Ešte môžeme natáčať nový update stále, však natáčaš. No, OK. Ľudia, takže s vami sa nelúčim, ale... Máme tu akože dosť veľa armády. Ale ja sa momentálne livujem. Ľudia, OK. Nie. Nie. Za šipkami nie. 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 Teraz to musím skúknuť. Ja to musím ísť ešte raz pozrieť, lebo... OK, tak už sa mi nedá. Au. Ja. Daj si na max zvuk. No, ale mne sa to nedá pozrieť. Z akého dôvodu? For the forest is angry. Nie za šipkami. Nie. No, poď za mnou teda. Už idem. Hneď, počkaj. Počkaj, ja si dám. Môžeš spať. Áno, čo jeme zase? Tak chcem, lebo chcem vidieť ten nový update. OK. Aj tak by ju skončil. Nevidel som tam tú mŕtvolu vôbec.
Co to je? Ľudia, toto je fakt šibuté. Áno. OK, okamžite zväčšujeme mapu. A to okamžite. Máš ten coal? Máš, dobré. Ja to mám. OK, tak tam sa ideme pozrieť. Tam sa ideme pozrieť. Ľudia. Akože tu je toto, ale nechápem, čo je toto. Neč, a tu je nejaký rebrík. Čo je? Open door. Poď sem dole. Ja sa bojím. Ja som práve vysielal, že získať svoju... Na druhý celú izbu, dať to konečne, že Ja čo som robil? To mi robíš obojí. Čo? Nič sa nestalo. Nič sa nestalo. Campfire is almost... daj kve! Tam máš tak, kde je kve! Tam dole, že... Tam dole. Čo diel? To je nejaká čiestka. Open crate. To sa nedá otvoriť. Čo na to potrebujeme? Ja neviem. The campfire is almost out. A ináč máme lávový bar. Nice. Ale tam poďaleko je niekde coal. Tam není. Vyhraj si hru v God of War. To je coal. Není? Je. Coal. Kámo, aby si to nejasno kúpiť. Flashlight, OK. OK. Flashlight. Ale môže aj drevo. Pojďte na něco takhle, nebo si to podívat. Ja sa tam musím ísť ešte raz pozrieť. A ja kamarátom vôbec nechápem. Nepôjdeš. Dobre? Dobre. Ja idem ešte raz dole, kámo. Ale tam je proste nejaká diura. Tam bude. Ja neviem. Čo znamená to? Ja neviem. Trka 8867. Počkaj, to je nejaký nápis. My potrebujeme tú sekeru a tam kde je ten strom mini biome, no tak my to tam môžeme posekať. Ale ja som ten minibiom už akože dlho nevidela. Ani ja. Mám body. Nice. Vlátajte. Vidíš to? Tak sa na pomôže. Opač sa nám na teba. Pozriem, či na to čo. Mám aj wolf pelt. OK. To mám zatiaľ šťa. No tak to máš.
piesek a ja moc píru nemusím teraz. Alebo však zoberiem si, lebo keby tam bol taký boss, no tak ja No, tam nepôjdem. Ináč ľudia, keď sa nám to akurát dneska podarí, že možno pôjdeme však do tej Júly, tam kde je hento. No tak, ja neviem, čo urobíme. áno, Nám to podarí. áno. Čo urobíme? Ja neviem. Keď sa nám to podarí, No, ja neviem. ani ja. Ale nebolo. Mám minibalón. OK, nice. A akože niečo, nejaká animácia. Nejaká animácia. Poďme tam. Ideme tam. Mám strong flashlight, takže... Nice. OK, musíme tam ísť. Warning. Ale tam... Ja som zmačkol hento. Tej ďura než není, ale... Tak ja neviem. Som hungry. Ale Ja sa bojím. ja sa bojím dosť. Takže... Bocem. Počkaj, hneď. No. Idem tam. Prečo to má 3%? Čo? Však... Level. Len tej ďury. Ale si môžeme otvoriť tú cestu. Áno. Košom nepadne. Nič. Nepadlo nebudem to riešiť. Teraz. Čo? Už to má 4%. Ja utekám. OK, ale ja som hungry dosť. Ja ti ukážem toto. Kúkaj, bam! To... To čo je? Neviem čo. Ale reálne, jak to tam vybuchlo. A ja to asi nemám zmačku. Akože tlačiť do zeme. No to asi nie. A tajka cena. Nie, však To sa... som nemal robiť. Reálne, to je celé fialové. Kam, koľko to má percent? 4%. Ale jak to vidíš? Tam to je Aha, na tejto tabulke. aha. Every campfire máš potom takú tabulku. Okej. Ja to Ok. nebudem riešiť. A nie, to nebudem radšej riešiť. Za mnou. Kde si? Máš Mapex. Mapa. Mapex. Tu je tá ďura. Aha, ideme tam. Dovidenia. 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 Akože dovidenia. Sa tam nedá ísť. Tento strom tu je. Ja ho idem osekať. Ja môžem sekať. Čo? Tak to ideme pozrieť. Oho! To čo je za drevo?
No, Najdzie co tam dawać. tak. Potom ja neviem. Ani ja. Idzie najít, mňa to nezaujíma. Ani mňa to nezaujíma, lebo my tu teraz musíme riešiť tieto stromy. Ja idem, a ja už asi viem. Čo? Poď za mnou. Mám strong flashlight, takže chill. Za mnou. Koľko to má percent? 8%. Ok, počkaj. Animácia. Decko, dobre. You are hungry. Za mnou. A tak sa nájsť, pre campfire. Ok. Mapex, Onex. Teda, čo? Ja som chcela povedať Mapex. A nie Onex, Mapex. Ja som to dala normálne, že do ohňa. Podľa mňa by to neznalo na trvalý checkpoint. Ok. Ja neviem. Ok. Dávate lajky, odbery. Urobilo to niečo, ale dáva to iba jeden, takže to sa neoplatí. Ľudia sa to mi pripadá nejaké čudné, lebo už to má 8%. No. Akože ja sa idem pozrieť na mobil, že či vôbec proste Jonkos nevydal nejaké video o tom. Poď radšej, lebo ja sa fakt bojím. A ja sa bojím dosť. Ľudia, Jonkos tam nemá žiadne video o tom. OK. Tak poď, rýchlo. Kamu, ľudia, viete, čo sa stalo? Ja to normálne zachránil detsko, no budú pri není. Poď sa kúknúť. Ukáž, vyprázdni sák. Ja ti to ukážem na video hovor. Ľudia, akože my spolu voláme a on mi to teraz ukázal na videohovor. On má 0 sak. On nemá nič v saku. Poď sa kúknúť. Ja som ho tam fakt nevidel. To normálne není. Tak ja potom neviem. Akože. Není On je bugnutý za mapou. Takže uhni. On vyletel Uhni. ja som ho videl skydnúť. Uhni. Skip. To fakt tam bol. Áno, ale ľudia, ja neviem, čo sa stalo. Ale dávalo by to zmysel. Dávalo by to zmysel, lebo zas... A Hungry Deer je. Bude Hungry Deer. Čo? Takže utekaj, no. Ide po tebe. Áno. Vidíš? Zasvietime na ňo. A to... Hej. Ty blbec! Ty blbec! Kúkaj, že kúkaj. Ty malý blbko! Kúkaj tam. Detektor. Ale Lukáš, nestávaj sa do všetkého. Ale ten dír, Lebo si otravný. reálne ľudia, kuchnite. 4. deň a proste Hungry Deer.
Ale čo ja viem? Čiže ja som starali do teba furt. Neviem. 20% to má. No. Je to trader. Nie tam ten. Tento aj. Ale tam hore. No viem. Kamal, to disko tam normálne není. OK, ja kúpim niečo na, akoby, aby nás to ukludnilo, lebo sme akože teraz trošku vystrašení ľudia. Ja sa bojím, fakt. To má teraz, neviem, či je to nejaký horor, či je to disko. Hej, ale aj ja sa dosť bojím. No, dám som ti alpakošu. Dík. Ale ešte nemám ani bonus food, ani nič také. Dám som ti aj voľpev. OK. Aj bunny food. No, rodík. Ja to teraz akoby trošku to tu zútulním, aby sme neboli až takí vystrašení. Kamal, sa stále bojím. A má sa stále bojím. Tu máš všetko. Díky. Díky. Kúkaj, Mela. Poďte k tomu traderovi všetko. A potom si zabraj džemce. OK. Ja sa tam idem kúknúť ešte donútra. Dobre, Giantsek. A už to stúpa trošku. Čo? Skoro to bude na 30-ke. Oh. 21. Ty chceš mať tú sedačku akej farby? Hoci akej daj. Ja sa trošku fakt bojím, ja sa stále bojím. Ja som stále vystrašený normálne. OK, ja sa idem trošku asi ukludniť, lebo... To je môj. Nie, ja si dám biely. Aj ja. Jak robíš? Že si to dávaš biele. Však... zober ten štetec a tam naľavo, či napravo, máš v strede taký proste, takú... No áno, ale ja to dám. Aha, áno. Hej. Počkaj, Escape to 9 nie, Hej. nie. Počkaj, Prečo? ja ti to chcem inak dať. Počkaj ešte. To tak ten. Po tak bližšie, ku mne. Ja chcem ísť tu. Ale! Čak počkaj. Mne sa moc nepáči. Ten je stále hungry a má to 42%. Tak teraz už ja fakt neviem. Nevaj si čiernu, lebo vždy keď si dá niekto proste čierne, nie, akože veľa čiernej, až moc, tak proste bude mať nešťastie. Ty máš čierne gate, čierne tričko a ešte keby si mal tento vankúš čierny, tak už...
Počkaj, keď mám nešťastie, no tak kvôli mne tam je 43%. No. Ja sa tam idem kúknúť. A ja. Už tu má 45 engine. Reálne, počkaj, ja tam musím ísť. Čo ja? Ja keď som tuto bola na tomto mieste, tak mne to proste preblikávalo. Však aj mne to predblikávalo. Kamal, kde je to diečko? Mne to teraz pripadá ako horor. Aj mne. To je reálne horor. Ja tomu neverím. Nie, ja si myslím, že Nightingale je proste iba taký, že Darida, taký proste normálny. Kde není ani jeleň. Vieš čo, není. Nie, není. Dragon chest! Oh. Tereska, nechaj mi. A proč ju mám vždy chavať? Fakt mi akurát teraz nejde brať. Aha, dobre. OK. Koším pani rifle a dia. Tu je ďalšie hento. A tu sú, aha, kúkaj, akí vlci. Však ja vidím cez okno. Čo je? To bude nejaký alfa. Ježiši! Oh! Ja som skebol. Zabiť. OK. To je jedno, to tam ešte. Dobre? Zabiť ho. Dobre. Čo z neho padlo? OK, tak to ja radšej jesť nebudem. Čo to urobilo? Čo, kúkaj? Ja to skúsim. Nič nestalo. Tak to si radšej šetríme. To jedlo. A dneska je ináč ten Hungry Deer. No? A čo máš tu? Švajku. A tak zase to není tak ľahké. Prestaj to. No. On pôjde po nás. Ja sa bojím. A ja? Ja počkám takto. Food Forest. No nič. Však, rýchlo do ohňa. Dávaj do ohňa. Všetko, čo máš. Nemám nič. No, tam dobre. Samo čo robí? Však mne to nič neurobilo. Mne to nič Mne to neurobilo. urobilo. Mne to ubralo život. No, to aj mne. A to zežerujem. Som aj tak hungry. Ja som tiež hungry. Ja sa idem ukludniť. Moc sa to nauklonilo vo 68%. Ja hlavne sa bojím toho, že ja zdrachce pravidlo. A nemôžem. To má zajtra dať jedlo. A ja. Ja mám takú rýchlo idem zabejať. Práca. Tak, bám. Jeden. Dobre, ja už som hungry. You are hungry. You are hungry.
Tam natáčaš? Napíšte do komentárov, prečo Oliver sa furt pýta, že či natáčam furt, lebo akoby mu to príde také, že divné, keď už moc dlho natáčam a proste je to také divné, keď mu to príde také, že už nemôžem natáčať, lebo že to už natáčam moc dlho, takže potom napíšte do Ale stále komentárov. bude natáčať, lebo my to chceme zistiť. Áno. Že? Kým to nezistíme, proste my to budeme hrať. No však. Aha, pastička, to vám moc nevyslo. Lebo na mňa to nefunguje. Na mňa tieto pastičky nefungujú. No na mňa skôr, že nič nefunguje. Si istý? No. A predtým, ak sme sa zachytili, No to si sa aj ty zachytila. však áno. Nie, aha, nič som nepovedal. Ani ja. Nič sme nehovorili. Nie. Nie. Stronghold mám. Nice. A je... A môžete len ten veľký strom. A je otvorený a mám 0 životov. A on je zdechla som. To je super. Troška zbieraj drevo však. To čo tu je? Čo je? Máš mapu. A čo dneska je Hungry Deer? Ja si musím dať bandáž. Potom tam pôjdem. OK. Ale porýchlo. Ale čak potom. Počkaj. Dúfam, že nebude pršať. Ja sa bojím. Prosím, Dir, nechoď po mne. Všetko tu už je. Kúkaj. Ľudia, ale akože toto je asi proste najviac napínavé video, lebo je to akože dosť napínavé. Áno, my chceme byť ako Jungle, že to proste chceme vyriešiť a chceme vám to aspoň ukázať. Ježiš, všetko Jungle vám to bude ukazovať. No, Že áno. Sme tu aj my na už to. to má 85%. Ja akože si za chvíľu asi cik do gati. Čo? Že si asi za chvíľu cik do gati. A ja. Ja idem na záchod. OK. Alebo však ja to ešte vydržím. OK. A ideš potom na veľkú alebo na malú? Na malú. OK, you are hungry. No tak idem tam, kde si bola. Hen tým smerom. Však máš mapu. Áno, vidím. Kámo. To je už väčšie. To už je dosť veľké. No. Lebo to tu vyrástlo, tu boli, ale... No však áno, ale... Reálne kúkni na tie stromy. Tak kúkam. To je...
Ja akože... Ešte raz ráno tak. Akože... Ja neviem, ale ja za chvíľu asi zomrem. Lebo mám málo životov a mám... Tak mám meky, dá bandáž. No zase áno. Ja mám 2 bandáže. The fire is almost out. Poď rýchlo pri fire. Fire. Ja tam som. Viem, kde. No ale moc mi nie je do smiechu, lebo ja zomrem. Denný stojí 10,35 a hodinový stojí Dari dari da ta dari dari da. Dari da ta dari dari da. 3 alebo 4-hodinový. Inžniera. OK. Hodinové lístky, 4-hodinový. A keď 28 má. Akože začína to byť trošku divné. No takže ľudia akože už tu útočia po nás. Tri, dva, jed. Ježiši. Čo 3, 2, 1. Ja mám málo HP. Hej, na blízko. Poty, ale smrad. Ja nie. Mám málo HP. Ale však ide to risknúť. Ty neriskuj, Pane Bože. Ja mám kunaj aspoň. Ježiši. Wow! Oh. Kto do mňa hitol? Aha, tam ešte jeden strelec. Wow. Nie. Však jeden strelec. Nie jeden. Však áno. No tak áno alebo nie. Hungry. No ale kúkaj na toto. 99%. Dobre, ja kašlem na jedlo, ja sa tam musím ísť pozrieť. No teda na jedlo nekašlem. Akože nekašlem. Akože zatiaľ je to furt také isté. Za chvíľu to vybuchne. Ale čo by to malo Bude vybuchnúť? max. Ale čo by to malo vybuchnúť? Čak to... Však sa tam zatiaľ ani nič také hrozné nestalo až moc. No akože... Ale teraz sa Vôbec. stalo. Nie, vôbec. Nie. Akože... Je tam pri mne jeden vlk. Mám málo HP. No tak už počkaj, kým bude ďalší deň. A potom choď. Lebo nie je ani Ja mám nahitované. dám headshot. No poď. Ideme sa tam puknúť. Night is approaching. Ja utekám. A ja. Dobre, kombel berem. Kam vidíš ten dým? Za chvíľu to vybuchne. Ja... To je fakt nenormálne. Aby sme sa trošku ukludnili, tak to nám trošku zútolním. Asi nie, lebo už tam je 100%.
ale 100%. Dýchaj. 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 Fú. Nádych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Výdych. Nádych. Výdych. Takže to je to Karol. Čo si kúpila za hnoj? Čo? Však toto je hnedé, to je hnoj. To za to ja nemôžem. To ten trader poď také tam, predával. Ideme sa tam kúknúť. Čo sa Hneď. tam deje? Počkaj. Už to je na max. Akože dole sa nič zatiaľ nedeje. Tam dám si sluchatka a to budem počuť. Zapíname. Dobre, ja si dám tiež na plno zvuky. Čo je za pípanie? Počúvaj. Píp, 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 píp. Dobre, ja radšej utekám, lebo ešte jedno tu zapípalo, že som hungry. Dobre, už nepípajte, lebo ja som hungry. Konečne. Pípajú. Nie. Nie. Poczekaj, czekaj. Sakra. Czekaj. Ale ja potrebujem aj jedlo sekaj, lebo ja som hungry. No tak czekaj jedno, ja drewo. Dobra. Miam. A to było też. Dúfam, že už tu nebude pípať. Chceme. Bojím sa. Trošku. Ešte tak na tom repliku sú dve hore česky, no. Medkit. A bandát. Dobre. Donesem ti papanie. Píp, píp, píp. Tu je. Ježi. Papanie. Áno. No, moc sa mi to nedá papať. Ťukni na oblahu. Neťukám. Sa nedá. A ja to zapapám. Až to musíš upieť. No, tak asi nejako to neupečeme. Kto ako to je? Áno. Ja budem v tejto. Nie, to je slabá. Dobre, ja si radšej stiším zvuky, aby to nebolo počuť až tak veľa. Ja som hungry. Vlastne. A sakra. No. Ja sa bojím. Zomieram. Ahoj. Fantastické ináč. Fantastické je ináč aj toto. Fantastické.
Fantastyckie. Ano, powodkę ma nachowić, ku. Ano. Mnie. Wodka, przepraszam. Tak, pochodka na Anu. Łatkaj. Zostań. Tak, zostań. Powładkaj. Nie. Nie świeć. No nie. Peczo. A moje jest fantastyczne. No nie to fantastyczne, bo to nie. A nie łatkama. Nie to już domu nachodowo, tworne. No mam. A nie. Ale momentalnie toto video je vlastne u konca a ja s vami učím od toho čau.